11. až 15. novembra zorganizovala stredná odborná škola na námestí svätého Martina Dni otvorených dverí. Určené boli predovšetkým deviatakom, ktorí sa v týchto dňoch rozhodujú, kam ďalej po skončení základnej školskej dochádzky, ale tiež rodičom a ostatným záujemcom. Cieľom podujatia bolo prezentovať všetky študijné a učebné odbory, ako aj možnosti mimoškolskej činnosti. Vítajte v našej novinovej kaviarni. Túto miestnosť pripravovala 3. a 5. hotelovej akadémie s pomocou pani profesorky Tine Čuvalovej. Tieto všetky výrobky sú pripravované z novín, obalené, buď sú obalené, alebo aj vlastne vyrobené. A je to vyrobené na predmete aranžovanie, ktoré absolvujú žiaci hotelovej akadémie. A je to vlastne pre inšpiráciu do budúcnosti pre niektorých, ktorí by mali v pláne si otvoriť kaviareň v nejakom inom štýle. Toto je učenie cudzích jazykov. Na našej škole sa vyučujú 4 cudzie jazyky. Je to angličtina, nemčina, ruština a taliančina. Dá sa tady vyučovať aj francúzsky jazyk, ale je to iba vo forme krúžku. Ten Erasmus Plus, ten projekt, do toho sa zapojila škola. Sú to výmenné pobyty. Môžete navštíviť ako veľmi príjemné krajiny, ako je Turecko, Portugalsko, Rakúsko, Česká republika. Sú to tie výmenné pobyty, idete do rodín a môžete niečo nové vyskúšať. Učebňa spoločenskej komunikácie, psychológie, etikety a taktiež aj občianske náuky. Ukazujeme žiakom rôzne knihy a časopisy, ktoré používame na hodinách občianske náuky a taktiež aj tej spoločenskej komunikácie. Na škole máme taktiež aj školskú psychologičku, ktorá so žiakmi rieši rôzne problémy, či už osobné, alebo teda napríklad s poruchmi učenia. Máme tu vystavený aj domček farieb, aké teda farby steny my sme mali mať doma, aby sme sa cítili lepšie. A dominantou tejto učebne triedy je grafológia. Je to teda umenie, ktoré skúma človeka, typ človeka podľa písma. Či má písmo veľké, malé, alebo náklon doprava i úzke, široké. Nachádzame sa v učebni, kde sa vyučuje náuka o regiónoch Slovenska a učíme sa tu hlavne sprevádzať a reprezentovať vlastne naše mesto a náš kraj a náš región, ako spravedlivo prezentovať. Rovnako zaujímavou bola prezentácia žiakov odborov cukrár, kuchár a čašník, ktorí si pripravili ukážku barmanských zručností pri príprave miešaných nápojov, ale tiež flambovanie či výrobu cukroviniek. Vyrábame belgické pralinky z belgickej čokolády, ktoré nalijeme do formy a potom naplníme, zase zalijeme a necháme zatvrdnúť. A komu ďalej ponúkate tieto pralinky? Žiakom, čo prídu, učiteľom, všetkým. Organizáciu Dní otvorených dverí mali aj tento raz vo svojej režii študenti. Pod dohľadom učiteľov ukázali návštevníkom priestory školy, zaviedli ich do učební i odborných dielní, názornými ukážkami bližšie predstavili zameranie a náplň jednotlivých odborov. Chceme im predstaviť vlastne odbory, ktoré študujeme alebo ktoré sa dajú študovať na tejto škole, obzvlášť technika a prevádzka dopravy alebo automechanik opravár, automechanik elektrikár. Sú tu pomôcky, ktoré sa na vyučovaní používajú, či už sú to rôzne diely alebo aj motory. A popri tom chalani chceli predstaviť akože motocykle, na ktorých závodia mimo školy a chcú sa vlastne tým prezentovať, zvýšiť popularitu motokrosu a aby tí fanúšci chodili podporovať a nielen na závody, ale ako aj finančne trošku. A tak to chceme akože prilákať aj tých žiakov, možno im to tak trošku upresniť a aby teda rozmýšľali aj o našej škole, nielen ako sa hovorí, tam idem a hotov, inší ma nezaujíma. Tie dva terénne vozy, ktoré sú tuto vedľa na dvore, tie patria tiež tejto prezentácii? No, jeden patrí prezentácii, ten žltý, jazdí na ní tady vedľa kamarát. On sa vlastne zapája do všetkých, vydrží ten automobil prakticky jednu sezónu, možno aj dve, ale to potrebuje generálnu opravu. Ten druhý je vlastne školský a ešte nebol zapojený do žiadnych závodov. V tejto odbornej dielni prezentujeme momentálne čestnosť, klimatizácie, únik, kladiva, áno, z toho zariadenia. Pomocou testovacieho zariadenia máme na to UV lampu a máme na to špeciálne okuliare. V našej stolárskej dielni prezentujeme prácu žiaku prvého ročníka a ukazujeme žiakom zo základnej školy, ako sa môžu pripravovať na svoje remeslo, stolársky odbor, pretože každý doma máme tú stoličku, máme doma nejaký ten nábytok. Takže z tohoto dôvodu chceme žiakom ukázať, že v našom holiči meste není problém naučiť sa tomuto remeslu a
tomu povolaniu. Prehliadku školy obohatila prezentácia cvičných firiem, predmetu, v rámci ktorého sa žiaci končiacich ročníkov učia základy podnikania. S veľkým záujmom sa stretla tiež prezentácia žiakov hotelovej akadémie. Toto prakticky je naša cvičná firma, má názov 4. TPD Trans a túto firmu sme si založili preto, aby sme mohli simulovať jednotlivé situácie z reálnej praxe. Na cvičnej firme sme sa naučili vyplňovať jednotlivé dokumenty, aby sme si mohli založiť vlastnú firmu. Potom ja tu figurujem v tejto firme ako vedúci predaja nových vozidiel. K tým vozidlám ponúkame zákonnú poistku, havarijnú poistku a záručný servis zadarmo. Potom tu máme k tomu nejaké prospekty, tady máme sklad náhradných dielov. Tak keďže sme študenti hotelovej akadémie, tak sme si vlastne v krátkosti pripravili to, ako by mal taký hotel fungovať a vlastne tieto jednotlivé úseky znázorňujú vlastne reálne úseky v reálnom hoteli. Prvý úsek je samozrejme recepcia, ďalej vlastne sa takto študenti presúvajú do úseku housekeepingu a vlastne na každom úseku naši študenti povedia, čo spočíva ich činnosť a ich náplň práce. Ďalej sa vždy presunú do úseku wellness, kde takisto im je poskytnutá nejaká nová informácia, takisto si skúsia aj masáže. A ďalej sú vlastne úseky stravovania, kde im takisto predvedú vlastne obsluhu, čiže banket, čo je vyššia obsluha. A nakoniec vlastne ešte idú do lobby baru, kde im zase naše piatačky, ktoré sú budúce maturantky, ukazujú prípravu rôznych káv a takisto ich opíšu. A dozadu sa ešte idú pozrieť na fruit carving, čo je vyreziavanie do ovocia a zeleniny. A úplne nakoniec majú ešte ochutnávku tady čokoládovej fontány a tým vlastne končí tady naša prezentácia hotelovky. Stredná odborná škola na námestí svätého Martina v rámci Dní otvorených dverí prispeje aj tohto roku k obohateniu jarmočnej ponuky. Pre návštevníkov školy je pripravená ochutnávka zabíjačkových špecialít, zverinový či hovädzí guláš, možnosť zakúpenia cukrárenských výrobkov. Motoristi budú môcť využiť príležitosť k výmene kolies a pneumatík v odborných dielňach.